Český europoslanec Filip Turek vo svojom minútovom prejave v pléne Európskeho parlamentu opäť prejavil odpor voči zelenej dohode, aj voči cieľu nulových emisií do roku 2025. Odoberajte kanál Politický obraz a nezmeškáte žiadne overené informácie zo zákutia slovenskej politiky. Zaškrtnite zvonček a neprídete o žiadne upozornenie na video. Počas minulotýždňovej parlamentnej rozpravy vystúpil aj český poslanec Filip Turek, ktorý sa do Europarlamentu dostal v českej koalícii Písaha a Motoristé na 3. mieste. Novozvolený europoslanec sa stal členom frakcie Patrioti pre Európu. Vo svojom minútovom prejave hovoril o hrozbách, akým čelí európsky automobilový priemysel a nezmyselným opatreniam, ktoré zo sebou prináša Green Deal alebo nariadenie Cieľ 2025, ktoré hovorí o tom, že zákazom výroby a predaja spaľovacích motorov by Európa mala dosiahnuť do roku 2025 nulové emisie. Obe tieto témy sú častým predmetom diskusie, argumenty pre a proti naberajú na sile na oboch stranách táborov. Pred plénom to povedal otvorene. Dámy a páni, Green Deal škodí európskemu priemyslu a automobilovému priemyslu. Automobilový priemysel je v najhoršom stave v histórii. Náš automobilový priemysel tvorí 7% hrubého domáceho produktu Európskej únie a vytvára milióny pracovných miest. Green Deal však toto všetko ohrozuje. Ročne investujeme 60 miliárd eur do výskumu a vývoja, sme globálna automobilová veľmoc. A teraz možno skončíme pri nakupovaní batérií z Číny. Mali sme 70 miliárd eur obchodný prebytok, teraz však možno budeme musieť nakupovať z Ázie. Pokračoval český europoslanec. Toto ničí našu ekonomiku. Nariadenie, ako je cieľ 2025, teda mať nulové emisie, zabíjajú náš priemysel. Riskujeme, že prídeme o výrobu 2 miliónov ziskových aut alebo že zaplatíme okolo 15 miliárd eur v pokutách, len preto, že ľudia nechcú kupovať elektrické autá, uviedol v pléne. Je to šialené, zhodnotil a dodal. Za každú fabriku, ktorú zatvárame v Európe, otvoríme 2 v Číne. A to globálnu klímu naozaj nezmení. Nezabudnite odoberať náš kanál a zaškrtnite zvonček, aby ste nezmeškali žiadne dôležité video. Zanechajte tiež svoj názor na aktuálne politické dianie v komentároch a zdieľajte video, aby sa informácie dostali k verejnosti.